Vážené dámy, vážení páni, vítajte na tlačovej konferencii Kresťansko-demokratického hnutia. Dnes chceme hovoriť o skutočných problémoch Slovenska. Štvrtá Ficová vláda je najslabšou vládou, ktorú kedy Fico viedol. A keďže nemá väčšinu, keďže nemá silu politickú, nemá podporu, odvádza pozornosť občanov na mnohé pseudotémy. Robí výsadok do Moskvy, potom vyšla hovorí o púči, o prevratoch, ale my tu dnes chceme hovoriť o naozaj skutočných problémoch Slovenska. Skutočnými problémami Slovenska je to, že ekonomika sa nachádza vo vážnej kríze. Kresťansko-demokratické hnutie upozorňovalo vládu, keď prišlo s konsolidačnými opatreniami, že tieto opatrenia nie len, že nebudú konsolidovať verejné financie, ale oslabia ekonomiku a rozvrátia systém ekonomický, poškodia zamestnancov a zamestnávateľov. A dnes chceme hovoriť práve o nich, pretože oni tvoria reálne hodnoty. Reálne, skutočné hodnoty. Pracujú každý deň, zamestnávateľia nesú riziko, ale štát im nijako nepomáha, skôr im dáva polena pod nohy. Polena pod nohy jednak s babranou konsolidáciou a chaotickým príjmaním právnych predpisov. Sociálna poisťovňa je v rozvrate. Verejný dlh nám rastie, my sme blízko gréckej cesty. Deficit verejných financií rovnako stúpa. Dokonca prognózy sú, že nielen, že to bude 4,7%, ale odhady sú, že to je 4,9% a môže to ešte rásť. Žiadame vládu, aby začala riešiť skutočné problémy Slovenska, neriešila korytá a prerozdeľovanie postov a starala sa o Slovensko, pretože inak bude vyháňať zamestnávateľov a podnikateľov zo Slovenska preč a poškodí to nás všetkých. O dôsledkoch zbabranej konsolidácie, čo to urobí so zamestnávateľmi, vám bude viac hovoriť Jozef Hajko, expert ekonomický KDH. Dámy a páni, rovnako prajem príjemný deň. Zopakujem to, čo povedal podpredseda KDH Viliam Karas, ktorý hovoril o tom, že áno, my sme vládni predložili vláde vlastné návrhy, ako konsolidovať verejné financie, pretože my vieme, že konsolidácia je nevyhnutná. Ale namiesto toho, aby vláda uvalila to bremeno konsolidácie, ten ťažký chomút na obyvateľov a na firmy z 95% celého objemu a 5% šetrila iba na sebe, tak sme to navrhovali otočiť, presne naopak. A dnes vlastne hovoríme o tom, že ak by bola vláda na to pristúpila, tak sa nedostávame do problémov, pri ktorých sme už dnes. Zopakujem tiež, čo povedal pán Karas, a to je to varovanie, ako sa vyvíjajú verejné financie. Nevyvíjajú sa dobre. Jednoznačne sa nevyvíjajú dobre. Hovorí to Rada pre rozpočtovú zodpovednosť a to je inštitúcia, ústavná inštitúcia, ktorá má na starosti verejné financie a stráži verejné financie. A nevyvíjajú sa dobre, pretože vyzerá to tak, že ten tohtoročný deficit bude oveľa vyšší, ako sa očakávalo. A čo je ešte horšie, v nasledujúcich rokoch nám bude rásť zadlženosť. To znamená, to rast zadlženosti a rast verejného dlhu znamená, že sme zase sa približujeme k tej gréckej ceste bankrotu. My sme už minulý týždeň predstavili, že aké dosahy bude mať konsolidačný balíček na obyvateľov, na rodiny. A tam sme poukázali na to, že ľudia to uvidia na výplatných páskach, jednoducho budú mať menšie čisté výplaty a zároveň vyššie dane, vyššie ceny. Ja vám dnes predložím 4 oblasti, ktoré neznesú odklad a ktoré by vláda mala riešiť ozaj akútne veci. Nie je to detailný výpočet všetkých potrieb, ktoré by sme čakali od vlády, aby riešila, ale sú to 4 oblasti, kde skutočne treba začať konať. Takže tá prvá oblasť sa týka verejných financií. Verejné financie z pohľadu zamestnávateľov, lebo tí nás nezaujímajú, zamestnávateľov, sú tiež dôležité, pretože keď sa pýtajú prieskumné agentúry, čo ich trápi najviac na hospodárenie štátu, tak vám povedia, že ich trápia legislatívne zmeny, trápi ich zlá ekonomická politika a trápi ich stav verejných financií, pretože verejné financie majú dosah priamo na podnikateľov. Napríklad minulý rok znížila agentúra Moody's rating Slovenska. Ako náhle sa znižuje rating, tak rastú úrokové sadzby,
rastú tie peniaze dražejú, ktoré si vláda musí požičať a tým pádom dražejú aj úvery pre firmy. Takže to má priamy dosah. Problémy vo verejných financiách rastú, len si povedzme, že Rada pre rozpočtovú zodpovednosť zvyšuje odhad deficitu takmer k 5% tohto ročného a sú za tým napríklad plošné dotácie na energie alebo vyššie výdavky na zdravotníkov. A zároveň hovorí, že nám bude menší hospodársky rast. Z pôvodného odhadu 2% hrubého domáceho produktu, 2% je iba 1,8%. To znamená, že o vyše 900 miliónov eur nám klesnú dane. To znamená, v takýchto kliešťach sme dnes a treba to urýchlene riešiť. Ja vám len chcem ukázať na príklade sociálnej poisťovne, ktorá ako je skutočne trčí z toho systému verejných financií, pretože ona sa tým veľkým dlhom, ktorý dnes sa odhaduje na 2 miliardy 700 miliónov eur, jednoducho tie peniaze sociálnej poisťovne chýbajú a štát ich vlastne bude musieť získať, vláda si ich bude musieť požičať. Takže na príklade sociálnej poisťovne vám ukážem, že čo by sa stalo, keby sme sociálnu poisťovňu zachraňovali hneď dnes a keby sa to prenieslo na zamestnávateľov. To znamená, že ak by sme zobrali priemerný plat, ktorý bol v hospodárstve a zvýšili by sme tie sociálne odvody tak, aby sa pokryl ten dlh sociálnej poisťovne tento rok, tak by sa tie odvody zamestnávateľov museli zvýšiť o 6%. To nie je môj výmysel, toto hovorí Rada pre rozpočtovú zodpovednosť. Čo by to znamenalo? Jednoducho znamenalo by to toľko, že cez vyššie odvody by sa zvýšila cena práce na Slovensku pre zamestnávateľov o vyše 4%. V čase, keď Slovensko má jedno z najväčších odvodových zaťažení vôbec medzi vyspelými štátmi, tak my, ak by sme chceli zachrániť sociálnu poisťovňu, tak takto by sa museli zvýšiť náklady pre zamestnávateľov. Samozrejme, že to je nepriateľné a preto som vám uvedol tento príklad, že aby si vláda uvedomila, čo vlastne robí. Že rozhadzuje plošne peniaze napríklad na 13. dôchodky. Že umožňuje alebo motivuje ľudí, aby odchádzali do predčasného dôchodku. To znamená, to je ďalší nápor na sociálnu poisťovňu. Je to ďalší nápor na celé verejné financie, pretože títo ľudia sa stávajú poistencami štátu, to znamená zdravotné odvody a tak ďalej a tak ďalej. Problém na problém. A navyše vláda vyťahuje počty tých zamestnancov verejnej správe, čím vlastne zase len ďalej zadlžuje štát. Takže, prosím, ďalší slajd. Takže náš návrh, ja to len zopakujem z minulého týždňa. Ak by vláda šetrila minulý rok podľa našich návrhov a bolo to reálne, nie že v decembri takto vyskočia všetky výdavky, ktoré vláda dáva na mzdy vo verejnej správe, na tovary, na kapitálové výdavky, ale keby išla len normálnym spôsobom, ušetrila by v Lani 200 miliónov eur a ak by išla týmto tempom tento rok, tak ušetrí 681 miliónov eur. Keď sme boli trošku odvážnejší a išli by sme na šetrenie na úrovni 10%, tak by to bolo 857 miliónov eur. Predstavte si, ako by nám to pomohlo. Takto by vláda mohla šetriť na sebe. Samozrejme, že tým istým spôsobom mohla šetriť na energiách, na plošných dotáciách a mala by uvažovať, že akým spôsobom vôbec ďalšie výdavky ako prispievajú k rastu deficitu. Druhá oblasť. Dane. Veľmi dôležitá pre podnikateľov, pre zamestnávateľov. Dane sú veľmi dôležité. Vidíme, že čo vláda vlastne robí v daňovej oblasti pre podnikateľov a pre zamestnávateľov, ale ja vám chcem zase, aby rád pracujem s číslami, takže vám chcem ukázať, že čo spôsobí pre zamestnávateľov transakčná daň. Transakčná daň z finančných transakcií, ktorá príde do platnosti, alebo už je platnosti, ale ktorá začne platiť od 1. apríla tohto roka. Na každého jedného zamestnanca bude musieť zamestnávateľ zaplatiť 50 eur ročne na transakčnú daň. Opäť vychádzam z čísel, že hovorím o priemernej mzde na Slovensku. 50 eur. To znamená, že ak má ten zamestnávateľ 100 zamestnancov, tak 5000 eur ročne zaplatí len na transakčnú daň. To je, možno, že sa vám to nezdá veľké číslo, ale tá transakčná daň sa týka aj všetkého ďalšieho. To znamená všetkých pohybov na finančných účtoch týchto zamestnávateľov, tomu musíme pridať ďalšie veci.
Táto transakčná daň, ja som sa rozprával s podnikateľmi, ako náhle s ňou prišlo ministerstvo financií a potom aj vláda. Táto transakčná daň možno neodreže podnikateľom mnohým, poviem to tak, ale ich znechutí. Jednoducho znechutí ich a vyháňa ich zo Slovenska. Sťaží im podnikanie. Navyše tá transakčná daň, ako prijala vláda, tak prijala ju, ak sa dobre pamätám, v parlamente v skrátenom konaní, vládni poslanci, 3. októbra. Ani atrame neúschol na tom papieri, už to menili, pretože bolo tam plno chýb. A vyňali spod tej transakčnej dane ďalšie inštitúcie. Ale ani to nie je všetko. Práve tento týždeň si vládni poslanci schválili ďalšiu zmenu v transakčnej dani. Zase ďalšie výnimky. A ja vám poviem, mám informácie, že ani sami vládni daňovníci nevedia, aký dať návod tým zamestnávateľom, ako majú tú daň platiť. A z bank si spravili vlastne v podstate nové daňové úrady. Takže je to nejasné, škodí to. Vláda navyše ako zo sklenenej gule veští, že koľko to priniesie do štátneho rozpočtu. Preto my navrhujeme, kým je čas, prosím vás, vo vláde, prosím vás, kým je čas, zrušte to. Zrušte to, nebude to mať žiadny efektívny prínos pre Slovensko, zviaže to podnikateľom ruky, bude ich vyháňať, obmedzí to možno aj zamestnanosť a jednoducho odradí to aj tých potenciálnych investorov v zahraničia, ktorých nutne potrebujeme. Tretia oblasť, investície. Ako viete, drvivú väčšinu verejných investícií na Slovensku pokrývajú eurofondy. Teraz nehovorím o súkromných investíciách firiem, ale aby sme firmám trošku aspoň pomohli, pretože im zväzujeme ruky, kde sa len dá, tak skúsme sa zamyslieť nad tým, ako pomôcť tým firmám pri tých investíciách, ktoré financuje štát. Pretože napokon tie investície tak či tak pretečú cez ruky firiem. A ten zdroj, ktorý my nevyužívame, sú eurofondy. Ku koncu minulého roka bolo čerpanie eurofondov na úrovni 3%. Z takmer 13 miliard eur sme vyčerpali niečo pod 400. 3%. A štátny rozpočet na tento rok, tak si ho schválili poslanci v parlamente, ráta, že z eurofondov a z plánu obnovy pritečie na Slovensko viac ako 3 miliardy eur. A my čerpáme na tejto úrovni. Tie peniaze by sa mali po správnosti vyčerpať do roku 2027, to znamená o 2 roky. A my sme tu. My sme v tomto stave. Čo s tým robiť? Nuž, my to hovoríme dávno a myslíme si, že situácia je akútna a treba to riešiť rázne. Prosím vás pekne, keď vo vláde neviete pracovať s eurofondami, tak to dajte tým, ktorí to robiť vedia. Je to veľmi jednoduché, žiadna múdrosť to nie je to osvedčené v Poľsku, v Českej republike, urobte to tak. Prosím vás, dajte polovicu eurofondov okamžite na samosprávy, ktoré sú na to nachystané. Náš vicežupan Banskej Bystrice Jan Beliak hovorí, my sme nachystané, rady partnerstva sú nachystané, potrebujeme, aby ste na to dali do rúk, my tie peniaze vieme minúť efektívne a účinne. Prosím vás, spravte to. Zobuďte sa, pretože tak ako aj Rada pre rozpočtovú zodpovednosť, tak aj KDH upozorňuje na to, že ak nedokáže táto vláda čerpať tento rok eurofondy a plán obnovy, tak sa dostaneme ozaj do kolapsu. Štvrtá oblasť. Priemysel. Určite ste mnohí zachytili, čo sa deje po nástupe nového prezidenta Spojených štátov. Sleduje si samozrejme blaho svojho vlastného štátu, a tým pádom po vzore, čo sa týka Kanady, alebo ja neviem, Mexika, Číny a tak ďalej, tak uvažuje uvaliť clá aj na tovary z Európskej únie. Sám minister Kamenický sa prebudil a prišiel s tým, že ak by sa uplatnili tieto clá, tak by nám to ohrozilo 70 000 pracovných miest na Slovensku. Prečo? Pretože viac ako polovica vývozu do Spojených štátov zo Slovenska predstavujú automobily a automobilové diely. My ako štát, ktorý silno podporuje automobilovú výrobu a ktorý je založený na montážnej automobilovej výrobe, pre nás to je bytostne dôležité, aby sme dokázali vyvážať tie automobily von. A ak to clo ozaj tu bude na stole, tak jednoducho bude mať obrovský problém. Obrovský problém. A pomôžem si ešte jedným číslom, a to je Asociácia priemyselných zväzov a dopravy. To vyčíslila, že clá, ktoré by uvalili na Európsku úniu Spojené štáty, tak by na základe týchto cieľ by mohol klesnúť predaj do Spojených štátov o 6 až 9% a vyčíslilo to na 300 až na 150 až 300 miliónov ročne. To sú ešte podľa mňa optimistické čísla. Čo s tým robiť?
Jednoduché riešenie, veľmi jednoduché riešenie. Namiesto toho, aby vláda hľadala nepriateľa vo vnútri a hovorila o puči, o prevratoch a tak ďalej, nech sa dôsledne venuje zahraničnej politike. Prosím vás pekne, pán Fico, hľadajte si spojencov, nerobte si nepriateľov. Hľadajte si spojencov v okolitých štátoch a v štátoch Európskej únie a tlačte na Európsku úniu a Európsku komisiu, aby vyrokovala so Spojenými štátmi také podmienky, aby to neohrozovalo náš vývoz, aby to zachránilo náš priemysel. Máte tam svojho komisára pre obchod, pána Šefčoviča. Prosím vás, aj keď ste ho nepodporili pri jeho vstupe do Európskej komisie, tak prosím vás teraz choďte za ním a riešte to na najvyššej úrovni, aby Spojené štáty neuvalili clá na európske priemyselné tovary. Tak ako hovorí tá spomenutá asociácia, najväčší dosah by to malo práve na Slovensko. My ako sme ozaj veľmi ťažkej situácii. Takže nech sa páči, máte priestor, keď chcete robiť veľkú politiku, robte ju tam, kde ju robiť treba a nerobte si z okolitých štátov nepriateľov. Na záver, keď to zhrniem, zopakujem. Sú tu 4 oblasti, v ktorých by mala vláda konať okamžite. Prvá vec sú verejné financie. Povedal som, robte niečo so šetrením na sebe, nie na ľuďoch a na zamestnávateľov. Druhá oblasť dane, zrušte transakčnú daň. Tretia oblasť, investície. Prosím vás, robte niečo s čerpaním eurofondov. Musíme to zrýchliť. A keď to neviete, dajte to niekomu inému. A štvrtá oblasť, rokujte v Európskej únii, aby Spojené štáty neuvalili clá na dovozy tovarov z Európskej únie. Toto budeme presadzovať a týmto spôsobom to aj odkazujeme vláde, nech koná. A teraz na záver dám slovo podpredsedovi KDH Marianovi Čaučíkovi. Ďakujem pekne. Ja na záver, možno na ilustráciu toho, čo moji kolegovia povedali, ako to funguje aj v tej parlamentnej praxi, naozaj sa opakovane stretávame s tým, že dostávame nekvalitné zákony na stôl, dostávame ich do podateľne parlamentu, dostávame ich na parlamentné výbory a ešte niekedy na tej istej schôdzi sa tie návrhy na dvakrát opravujú znova. Príkladom toho je transakčná daň, ktorú sme nikto nevedeli, čo bude obsahovať. Keď sme o tom rokovali, upozorňovali sme na mnohé problémy a tie problémy prichádzajú a vláda opravuje transakčnú daň na viackrát, napríklad naposledy prílepkom pri stavebnom zákone, aby napríklad cirkevné školy boli vyňaté spod tejto transakčnej dane. Je tam oveľa viac problémov, takže preto oveľa lepšie riešenie bude zrušiť celkom túto daň, ktorá privedie do chaosu všetkých, ktorí s ňou prídu do kontaktu a budú ju potom vykonávať. A ako príklad toho, že kam sa pozrieme, vidíme problémy aj v exekutíve a špeciálne s čerpaním európskych fondov, uvediem Ministerstvo pôdohospodárstva a rozvoja vidieka a Pôdohospodársku platobnú agentúru. Len nedávno Najvyšší kontrolný úrad vydal správu o miestnych akčných skupinách, ktoré fungovali veľmi zle pre zle nastavené administratívne podmienky a tiež preto, ako sa uvoľňovali Pôdohospodárskou platobnou agentúrou finančné prostriedky. Nebudú vyčerpané finančné prostriedky ani z predchádzajúceho programového obdobia a ešte sa nezačali čerpať ani z nového. Je to katastrofa a NKÚ dal za tento program PPAčke známku 5 s výkričníkom. Aj pre tento dôvod chceme zvolať mimoriadny výbor pre pôdohospodárstvo a životné prostredie a ďalší dôvod sa nám naskytol len v týchto posledných dňoch, keď minister Takáč zrušil výzvu za 50 miliónov eur, do ktorej sa prihlásilo viac ako 720 účastníkov. Nerozumieme tomu, prečo to urobil, bolo to veľmi kúse vyhlásenie. Aj z tohoto dôvodu chceme, aby minister Takáč prišiel na parlamentný výbor pre pôdohospodárstvo a životné prostredie a vysvetlil celú túto vec. Pretože namiesto toho, aby čerpali eurofondy, ostanú nevyčerpané z predchádzajúceho obdobia a vôbec sa nezačali čerpať z tohto obdobia, ktoré už druhý rok beží. Namiesto toho, keď vypíše nejakú výzvu, tak ju zruší. Toto považujeme za babráctvo a budeme čakať pána ministra na výbore. Ak na výbor nepríde, alebo koaliční kolegovia tento výbor neotvoria, čo je bežná prax, ignorujú nás. Ak to neurobia, tak si myslím, že sa zmráka nad tým, že pán minister Richard Takáč a podpredseda
a ľavá ruka Roberta Fica, podpredseda Smeru, a ľavá ruka Roberta Fica bude tiež čeliť odvolávaniu v Národnej rade. Ďakujem. Ešte dovolte mi, dámy a páni, už hovoríme dlho, ale predsa len si neodpustím. To, čo sme dnes hovorili, je veľmi vážne. Slovensko si nezaslúži vládu, ako má dnes. Vládu, ktorá je amatérska, neprofesionálna, babrácka, rieši len svoje záujmy, svoju beztrestnosť, rozhadzovanie peňazí, helikoptérov, prihrávanie obrovských jednoduchých zákaziek a budovaní v utajenom režime, kde nie je verejnej kontroly, ale nemá žiadnu odvahu pristúpiť k racionálnym a odvážnym riešeniam. Kreuje nové úrady, prijíma nesprávnu legislatívu, nemá odvahu robiť to, čo robiť dnes treba. Dámy a páni, Slovensko má naviac. Má naviac. My máme naviac. My máme na to, aby sme si túto malú, krásnu krajinu dobre spravovali a dobre riadili. Nehovorte, že tu nie je nikoho, kto by to vedel robiť. Je tu mnoho šikovných ľudí, len im dajme príležitosť. My tu v KDH sme pripravení prevziať zodpovednosť. Sme pripravení prevziať zodpovednosť, prijímať zásadné rozhodnutia, pohovoriť ľuďom pravdu, tak ako sme to urobili dnes. Budú ťažšie časy. Vidíme, čo sa deje geopoliticky. Mnohí tlieskali, čo sa bude diať v Spojených štátoch a tak ďalej. Prídu ťažšie časy, ale oni nebudú na škodu. Nebudú na škodu, pretože mnohé veci sa očistia tak, ako sa očistiť majú. Mnoho príživníkov, ktorí parazitujú na tomto systéme, musíme odstrihnúť. Všetkých, ktorí ťažili z neprehľadnosti vzťahov, z neprehľadnosti regulácie. Veci treba sprehľadniť, stransparentniť, zjednodušiť, redukovať a dať viac racionality do správy štátu. Máme na to. Slovensko má dosť expertov. Mnohí sú v zahraničí, vedia sa vrátiť, chcú sa vrátiť, len im dajme šancu. Neprepadajme bez nádejí, vzhľadom na to, čo vidíme, že sa bije každý o korytá vo vláde, že sa bijú o každé ministerstvo, kto kde čo bude riadiť. Povedzme ľuďom, že je tu nádej, že má zmysel tvoriť, budovať, pripravovať program, predstavovať ho a presvedčať ľudí, že sa to dá robiť inak a lepšie, aby sme sa to mali lepšie. Naše deti si to zaslúžia a deti našich detí. Ďakujem pekne.